Veľmi drahá a veľmi krátka. Presne taká bola londýnska svadba Niseliny a jej manžela. Na svoju svadbu pozvali 50 hostí a vysolili za ňu vyše 41 tisíc eur. Ostali však v šoku, keď si svadobčania hneď na začiatku hostiny nabalili jedlo a do pol hodiny všetci zmizli ako gáfor. Jedna polovica svadobčanov sa vyhovárala, že sa bojí covidu, druhá sa vraj ponáhľala do roboty, keďže svadba bola počas pracovného dňa. Ja som tiež mala krátku svadbu, takú málo, väčšinou len príbuzný, už teraz mám priateľov a všetko, že by som si to zopakovala a to sa robí. A v nejakom hoteli, po nejakom vystúpení som toto tak povedala, že ja by som si veru aj zopakovala svadbu a taký chlapík už trošku švácnutý mi povedal, čo toto je, to je móda teraz, to aj moja sa chce znovu vydávať. Tak som jej povedal, sa vydaj, ale bezo mňa. Čo toto je? A ja mu hovorím, no to ona nemyslela takto, hovorím, to je, aby si obnovili, ste si sľub, aby ste si sľub obnovili. Sľub vernosti. Tak a on som hovorí, ja si už nepamätám ani, čo som jej sľúbil. Ja potrebujem obnoviť strechu, ja nebudem byť, nedalo sa s tým chlapom vôbec o tom hovoriť. Čiže vy máte úplne iné ako kritériá na takéto citové veci, lebo to je pekné, nie? Ty by si nechcela obnoviť? Nie? Ja si to obnovujem pravidelne. nie zranenia, ale... Ja som so svojou pani, my sme spolu 16 rokov a my nie sme zobratí napríklad. Mm-hmm. Nie sme zobratí, lebo ono je to taká dilema, že oženiť sa slobodný, ženatý, slobodný, ako na jednej strane osamelé noci pri lesbickom porne, a na druhej strane slobodný. No. Ale... Necháva si zadné dvierka. Ale viete, čo mňa irituje? Nie som ten typ, ale... Ja, normálne klasika, no. Ale viete, čo mňa najviac irituje na svadbách? Mňa najviac irituje na svadbách, že keď ma nútia tancovať, lebo ja tam sedím si, papám, jem, pijem. A teraz čia mladá? A zrazu príde ten, čo sa stará, že ako poď tancovať, ja. Nie, čo to tam má na starosti, tak ako sa to volá? Starejší. No áno, ja som myslel, že DJ, ale on poď tancovať, to je dobrý skutok, urob to pre novomanželov. A ja hovorím, vieš, čo je dobrý skutok? Zober obálku, daj tam 100 eur a to im potom odovzdaj. To je dobrý skutok. Lebo oni potom večer si budú pozerať tie obálky a Satmari nič nedal. No. Ale Jakofa sa tancoval.